Takže máme tu gameplay Tony Hawk Skater. Namier to na televízor. Dáme tu free skate a už vidíme sa tu Tony Hawk točí. Nejaké predanie skateov. Sú tam reklamy na Quicksilver. Takže dáme si free skate. Play level. Ideme do nejaké košické železiarny asi. Tam je nejaká lava, vidíme. Ešte nejaké pracovisko. Už naľavo nám načítava to oko. Takže nasadáme sa v tej prevádzke. A už prvý skok je za nami. Zatiaľ žiadny pad. Čo sa nezmenilo, vidíme. Netreba kamerovať mňa, keď Tony Hawk je tam. Fake ollie trick. Neúspešné skoky nejaké. Prezrieme sa po tomto pracovisku, čo tu je. Bezpečnosť vidíme, že Tony Hawk nemá, žiadna prilba, nič. Na takomto pracovisku by mal mať každý zamestnanec z tejto fabriky. Ako US Steel má bezpečnosť, tak aj tu musí byť. Napríklad sa môže stať, že spadnete do takejto lavy. Takto. Vyskúšam nejaké triky, je tu pracovník. V tejto hale určite má minimálnu mzdu, minimálne. Čo si nenormálny. Takže prvýkrát sa nám podarilo takéto zaujímavé kombo, čo to bolo, neviem. A už tu je ďalší pracovník, má prilbu. Tiež by nám mohol proličať prilbu, lebo už by sme mali 100 raz zlomené väzy pri takýchto skokoch. Vidíme, že nie je to sranda pracovať v takýchto podmienkach drsných. Máme tu rôzne rampy. A Tony Hawk už má asi oceľový chrbat. Aj krk, všetko. Kto je tvoj ocko? Tvoj ocko Patvist. Patvist.com. Je tu, vidíme tam ventilátor. Inak máme tu na PlayStation 2. Je napojená na Sony 80, taký prvý gameplay to je vlastne. Nose manual. Je na telke, nie je to full HD telka, ale to je jedno, lebo aj tak je to kvalita šitná. Variálky klip. 180 wheel flip. Proste máme tu freeride a skočíme do ľavy, lebo nám je zima. Je tu leto. Je vonku horúco teraz a my tu skačeme do ľavy, lebo sa chceme ešte osviežiť, viete. Také varial kickflip. To dobre padne tak v lete. Takýto kickflip do ľavy. Takže asi tak prvia to. Môžeš natočiť záber na moje labky. Ďakujem. Takže takto prebieha moja hra, že ja náhodne iba stlačam nejaké tlačidla a nemám skúsenosti z tohoto hrou veľmi. Možno nejakých 5 minút zatiaľ mám skúsenosť. Čo pred týmto videom sme skúšali niečo. Takže takto to prebieha, že tie kickflipy robím improvizovanie. Nabúravam do tejto rampy. Do P. Takže vyskúšame niečo zrobiť. Kto je to ocko? Patvist. Inward heel flip. Nie je to sranda fakt táto hra. Je nebezpečná fakt. Keď hrajete normálne, si dajte ono prilbu. Ani neviete, vy nemáte už silu. Po tom dlhom hraní hry už normálne nemáte silu vyniesť hore tými kopcami. Pop, show it. Inward wheelie. Wop. Kickflip. A je tam inward neúspešné. Neúspešný skok. Neviem, čo tam bolo. Nuly. Impossible. To fakt je impossible, lebo mission impossible. Varial kickflip. Už sa vám nedarí. Je tu pracovník, poďme ho aspoň pošikanovať, upozorniť nejaké pravidla bezpečnostné.
Impossible ďalší. No aj tu ďalší pracovník už je nadhostený na nás, fakt. Že ho tam štikanujeme stále. Impossible, 180 Impossible. A krutá vec. Zase zlomený krk, minimálne 4 krát už. Hard flip, úspešný náhodou. Nemám ani nejakého heel flip. Hard flip neúspešný, dozadu padáme. Už máme ožgreté kolena. Taktiež chraniče na kolena potrebujete pri tejto hre minimálne 4 pary. Invert heel flip. Neviem, čo ešte v tejto hale sa dá nájsť, také zaujímavé. Nejaký bazénik tu je zase na ochladenie. No comply, kredy, pesnička, keď poznáte. Super, super, darí sa. Neudržali sme rovnováhu. A je tu krutý pad. A tu to tyč. To piť. Ja. Kto? Ja. To je tvojocko ja. Teddy. Whoop. Impossible, úspešný trik. Impossible. Máme tu krutú gangsta hudbu. Tug Life normálne. Fast plant. Invert heel flip. Najmali sme hlavu. Zvára tam, on tam zvára normálne. Takže je tu ďalší pád a posledný, pretože už sa blíži ku koncu náš gameplay, let's play, či čo to je, neviem. Iba skúšam Playko 2. A toto je záver videa. A video zakončíme takto. Tak. Na tejto ľave proste.